tu máme ruskú klasiku. Dnes tu máme ruskú klasiku Ural Sportsman. Poďme ju vyskúšať ešte raz do piči. Takže dnes tu máme, takže za to ma dojebe. Dnes tu máme ruskú klasiku Ural Sportsman. Tak si ju poďme vyskúšať. S zabrzdeným kolesom sa ide na koľko? Если нам скажут, ваш поезд ушел, мы ответим просто, что подождем другой. И чтоб на перроне скучать не пришлось, мы накроем стол и выпьем за любовь, и будет хорошо. Все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я девки загуляю. Ой, загуляю. Труба! Špecialitka. Ide o motocykel Ural ruskej výroby, prevedený Sportsman, to znamená so sidekou, naviac aj s kardanovým náhonom na sideku. Ural je viac menej dnes už klasika, alebo v podstate veterán, ktorý si môžete kúpiť úplne nový. Čo je na tejto motorke výnimočné, je samozrejme sideka, na to nie sme zvyknutí každý deň. V prípade Uralu ide o poctivé železo, žiaden hliník. Všetko masívne, pevné. Spolujazde sideke má vynikajúce pohodlie, veľmi dobre sa tu sedí, celá sideka je odpružená. Keď sa celý tento kolos rozbehne, treba ho aj zastaviť. Na to slúžia brzdy. V rámci inovácie dostal Ural dopredu kotúčovú brzdu Brembo, dokonca s pancerovou hadicou. No ale zadné kolesa sú stále brzdené pôvodnými bubnami. Ďalšou výhodou sideky je spomínaný kufor. Otvára sa na tejto strane touto pákou. Je obrovský a okrem batožiny, ktorú si tam dáte, je tam v sérii pribalená pumpa. To je spomínaná pumpa. A tu nám máme na rade. Sa na rade rozhodne nešetrilo. Základ sú dobré monterpáky a rukavice. Zároveň je to aj montážna deka a tu je množstvo na rade, s čím sa dá urobiť kompletná generálka celej motorky. Если на утро болит твоя голова, мы скажем прямо, ты не умеешь пить. Но как и некрасиво лечиться одного, но лучше с коллективом выпить по чуть-чуть и будет хорошо. Жизнь такое спортлото, полюбила, но не то. Выиграла в любви джекпот, присмотрелась идиот. Я для всех накрыла стол, есть и перчик, и рассол. Будем мы сейчас гулять, наливать и выпивать. Je prípad, že nebudete viesť spolujazdca, ale chcete odviesť viacej piva alebo viacej dreva na opekačku, tak sedadlo sa dá veľmi jednoducho vybrať. Vlastne sedák rovnakým spôsobom. Dá vybrať aj operadlo. A k dispozícii je potom veľký batožinový priestor. Kto nikdy neskúšal predtým motorku so sidekou, bude samozrejme zo začiatku prekvapený a je na čo si zvykať. Keď sa pridáva, motorka má tendenciu obehnúť sideku a zabáča to doprava. Keď sa brzdí motorom, tak zasa naopak. Keď sa preradí rýchlosť, každé pridanie ubranie vlastne treba korigovať volantom. Z toho potom vyplýva, že je to dosť náročné na fyzickú silu. Inak
by som povedal, že jazda je pohodlná. Podvozok veľmi dobre filtruje na asfalte všetko. Sedačky obidve sú odpružené a sú nastaviteľné, tu sú vlastne gumovo odpružené, takisto sideka je vychytená celá na silen blokoch a sedadlo v sideke je mäkké, aj koleso sidekové je odpružené, takže čo sa týka pohodlia, nie je čo vytknúť. Tak aby ste si nemysleli, že Ural ešte ani v 21. storočí nemá elektrický štarter, tak tu je dôkaz o opaku. Wap-a-boop-a-boop-bye.